úplne v rozpore so zákonom. A nie len to, že mu dovolil vykonať tú justičnú skúšku bez toho, aby bol justičným čakateľom. Tá skúška samotná prebehla v rozpore so zákonom a v rozpore so všetkými dobrými mravmi, pretože tá skúška pozostáva z dvoch častí. Jedna časť je ústna skúška, tam odpovedáte normálne ako na maturite alebo na akejkoľvek bežnej skúške na vysokej škole. A druhá časť je písomná, kde píšete rozsudok civilnoprávny a trestnoprávny. A na to, aby sa zabezpečilo, že nebudete odniekaďaľ odpisovať alebo nebudete mať nejaký ťahák, tak to musíte písať rukou. No všetci písali tieto rozsudky rukou a Daniel Lipšic to písal na svojom pracovnom laptope. Takže môžeme sa domnievať, že to tam mal rovno nahraté a len to proste akože vyťahol z nejakého priečinka a neviem, či to tam vytlačil alebo čo. No a teraz, keď sa stal ministrom spravodlivosti, a to tam tiež opisujem pomerne na širokej ploche, keď sa stal ministrom spravodlivosti neskôr v roku 2006 Štefan Harabin, tak ním poverený pracovník ministerstva podal v tejto súvislosti aj trestné oznámenie. A tieto skutočnosti sa v tom trestnom oznámení uvádzali. Ale čo je zarážajúce, že toto trestné konanie sa proste nikam nedostalo. My nevieme, ako sa skončilo. Nikde není potom žiadna stopa, hej? Ale my vôbec nevieme, akým spôsobom to bolo uzavreté.